A potom by som buď dal polystyren a iba vrstvou to prekryl. A to máte na to originál tú opatku vlastne? To nemám mať ako opatku, lebo do takéhoto priestoru už čím sa tam dostane, no, ako z rukavy. To je ropa? My tu máme ostrapov, daj aký pánik, alebo dať na tie svoje tlačky. Hej, máme. Máte to tu? Máme. Keď nie, tá vávte. Aha, pozri sa. Čo ti šibe? Čo ti šibe? Čo ti hrbe? S tebou, poďme. 4 kahlíky už sú. Vyštipované. Ja, čo je po vyštipované? Koľko ste? Koľko ste vyštiepili rožka už? No, a počkaj. No to vyzerá, aký je... Toto máme dvorím na Donetsky. To je toto. Nevidím. Ooo, tako je, hej. Fajn, otázka? No, jak? Lebo nemám. Koľko? Vedieť, počúvaj. Made in Italy. Tu ho potiahneme. A jak to je krátky? Ja si myslím, že... Máš tu elektrikára, nejakého nemáš? Myslím si, že ho tu rozmrdáme. Že ho tu rozmrdáme, ten kábel. Teda, ten potier. Ale ja ti ho tam viem rozmrdať. Ja mi vieš, čo to ide. Tu mám zónu. Tu Filip, a my že je zašitý vo ľade. Tu som. A tu ešte zadeklili. Vieš, to je najpôsobne, viem, to sa ja pozorujem.